skupinové tréningy a možnosť zašportovať si v interiéri bez obmedzení chýbajú aj bardielským judistom. Uplynulý rok im značne ukrojil z kalendára aktivít, ostal len priestor na individuálny rozvoj v exteriéri. Idem aj sama si zabehať, ale väčšinou s trénerom ideme do prírody si zabehať, on nám dá tak poriadne zamákať si a iba tak jedine. Obvoláme tých starších, čo to zvládnu, ideme na nejakú kondičnú prípravu v okolí Bardejova. Prívetivú situáciu prinieslo vlanejšie leto, kedy stihli judisti zorganizovať akciu s medzinárodnou účasťou. To bolo sústredenie na Mnichovskom potoku tu v Bardejove, kde sa zúčastnilo asi 7 klubov z Poľska, výber z východu klubov, plus sme mali trénera z Francúzska. Členom klubu chýba kolektív, ale aj prekonávanie vlastných limitov. Sú to určite súťaže, lebo to proste, to sa bez toho asi nedá. A sústredenia, kimono, už sme tak dlho sa nebili, proste s kimono už som sa dlho nebila, kimono asi najviac. Vedenie klubu ráta s tým, že táto situácia bude mať vplyv na zúženie členskej základne, no bude robiť všetko preto, aby bol návrat na športové pole čo najviac podobný obrazu pred pandémiou.